Rozhoduje v prvom rade bezpečnosť a čistota. V Petržalke evidujeme 50 verejných detských ihrísk. V snahe zachovať čistotu a bezpečnosť raz týždenne pracovníci miestneho podniku verejnoprospešných služieb Petržalka kontrolujú všetky ihriská. K začiatkom roka, niekedy v marci, je hotová revízia všetkých detských ihrísk, ktorú vykonáva certifikovaný odborník, a postupne sa opravujú nedostatky. Zvykne to trvať zhruba 2-3 mesiace, ale hracie prvky sa nám kazia počas celého roka, čiže opravujeme ich permanentne a kontinuálne počas prevádzky detských ihrísk. V Petržalke máme veľa ihrísk, je ich 50, a stále sú požiadavky teda na ďalšie a nové. A myslím si, že ani jedna mestská časť nemá toľko ihrisk ako Petržalka. Také najznámejšie detské ihrisko je na Tyršovom nábreží. Je asi aj najväčšie v Petržalke a sme na ňo aj patrične hrdí. Teraz sa tam opravoval taký maják, ktorému sa poškodil už lana v prvom času. A už od minulého týždňa je znova prevádzky schopný, takže sa tešíme. Väčšina mestských častí v Bratislave nemá oplotené ihriská, na rozdiel od Petržalky, kde sú oplotené všetky. Dôvodov je hneď niekoľko. V prvom rade ide o bezpečnosť detí, ktoré môžu v zápale hry ľahko vybehnúť z vymedzeného priestoru, napríklad na frekventovanú cestu. Väčšina prvkov na detských ihriskách Petržalky sú drevené a teda aj si žiadajú o mnoho väčšiu starostlivosť, ako keby boli železné alebo plastové. Petržalské ihriska sú opoltené, čiže to je prvá taká zábrana, aby sa tam nedostali buď domáci mázličkovia alebo nejaké zvieratá. A samozrejme ich prehrabávame a čistíme každý týždeň a necháme si vykonať občas aj námatkovú kontrolu z úradu regionálneho zdravotníctva. Samospráva každý rok takisto dokupuje nové hracie prvky na už revitalizované ihriská. Celkové náklady na hracie prvky za rok 2017 boli vyše 18 000 eur. Vážia si Petržalčania svoje ihriská, alebo aj nie? Sú aj prípady vandalizmu, čo nás veľmi mrzí. Domček na ihrisku na Znievskej bol niekoľkokrát poškodený, pomalovaný. Píšu nám niekedy pubertiaci po detských ihriskách a niekedy aj nedodržiavajú vás deti 18-ročné a podobne sa hrajú na pelkoch, ktoré sú pre menšie deti a potom sa nám poškodia, čo nás veľmi mrzí. Chceli by sme poprosiť petržalské mamičky a deti, aby boli trpezliví pri výkone čistoty detských ihrísk, pretože chlapci tam behajú s elektrickým fúkarom, metlami a podobne a teda prosíme, aby boli trpezliví pri a stolerovali našich zamestnancov. Môže to byť aj nebezpečné, lebo tým, ako zametajú, môže vyletieť napríklad kamienok, alebo ako prehrábavajú pieskovisko, nejaká hračka, alebo dieťa do očí piesok, a niekedy sú rodičia netolerantní. V tomto roku sa plánuje oprava lanovky, hracích veží a kolotoča v hodnote ďalších 3000 eur. Momentálne sa pripravuje návrh na nákup nových hracích prvkov na ďalšie revitalizované detské ihriská v hodnote približne 15 000 eur a revitalizáciu detského ihriska v Útlme na Vilovej ulici v hodnote približne 20 000 eur.